V tomto videu si ukážeme, ako je možné jednoducho a bez zbytočných problémov zmeniť 3 základné časti webovej stránky. Bude sa jednať o quote, o text na ľavej strane a o základné image bannery. Prvú vec, ktorú potrebujeme urobiť, je sa prihlásiť do administrátora. Do administrátora sa prihlásime jednoducho, a to tak, že za názov domény dopíšeme slovko administrátor. Po odklepnutí sa nám objaví táto stránka. Po úspešnom zalogovaní sa dostaneme do hlavnej administračnej časti websajtu. Tieto 3 sekcie hlavnej stránky si môžeme jednoducho zmeniť cez Media Manager. Prejdeme do Media Manageru a tieto 3 základné časti sa nám skrývajú pod submenu First Page. Vo First Page nájdeme jeden podadresár a 2 textové súbory. Tieto 2 textové súbory nám vlastne obsahujú left text, nám obsahuje ľavý text a quote nám obsahuje quote. Úplne jednoducho si zmeníme tak, že daný súbor prepíšeme novým. Dôležité je, aby súbor mal to isté menu, ten istý názov s dodržaním veľkostí písmen. Nový nahradíme tak, že si ho zmažeme pomocou ikonky delete a potom si znovu ten istý súbor, ktorý sme si predtým pripravili na disku, nahrajeme cez túto časť. Desktop, ja ho mám tu. To je tento pre left text, tento pre quote. Jednoducho si značíme quote, open a súbor sa nám nahraje do našho websajtu. Teraz to kancelneme. Podobne, presne takým istým spôsobom postupujeme pri obidvoch súboroch. Ako vidíme, je tu jeden subadresár. Keď si do neho klikneme, keď si na ňu klikneme, vidíme, že vlastne tento subadresár nám obsahuje všetky logá, ktoré sa nám menia v závislosti od polohy na web stránke. Zase postup je veľmi jednoduchý. Ak chceme niektorých z týchto bannerov zmazať, jednoducho si ho označíme, zmažeme ho a nahrajeme znovu banner s tými istými rozmermi a s tým istým názvom do tohto subadresáru. Podobne ako pri textových súboroch, ak to zrolujeme na koniec, vidíme browse a znovu si ho môžeme nahrať. Takto sa menia vlastne tieto 3 základné komponenty. Čo sa týka fotobloku na prvej strane, je to veľmi, veľmi podobné a je to len to, že fotoblok sa skrýva pod Stories, máme Gallery a je First Page Gallery. Po touto First Page Gallery nájdeme tieto 4 obrázky. Tieto 4 obrázky nám vlastne predstavujú, ako si pozrieme, fotoblok. Znovu, ako chceme zmeniť, veľmi jednoducho iba prepíšeme tieto fotky. V tomto prípade však ani nemusíme meniť názvy súborov, pretože systém ich číta automaticky podľa poradia. To znamená, že názvy súborov nemusia byť udržané. Otázka znela, ak tam nahrajeme 6 fotiek, tak sa nám 6 fotiek zjaví. Ak tam nahrajeme 8, tak sa nám tam zjaví 8 fotiek. Fotky sa stále nahrávajú do galérie podľa počtu v tomto subadresári. Túto vec nám netreba. Tu môžeme rovno zmazať. Takýto je postup pri zmene týchto 3 základných častí, čiže quote, banner a left page, a pridali sme k tomu vlastne ako zmeniť obrázky vo fotobloku.